Dnešný zraz, ktorý sme vyhlásili pre pretekárov, ktorí majú záujem o reprezentáciu Slovenska v blízkej alebo možno aj vzdialenejšej budúcnosti, splnil naše očakávania. Zo začiatku sme sa báli, že či tých ľudí bude dostatok, ale naozaj prišlo veľa pretekárov, pretekárok, niektoré reprezentantky, reprezentanti, ktorí už na súťažiach nielen slovenských, ale aj medzinárodných súťažili. A prišli niektorí v lepšej forme, niektorí nie až také dobrej forme. S každým, každého si tréneri a celá tá skupina odborníkov pozrela. S niektorými vybranými, ktorí vyzerajú veľmi dobre, už teraz prebiehajú pohovory medzi trénermi a tými pretekármi. A myslím si, že tento zraz naozaj naplnil naše očakávania a toto isté budeme určite opakovať asi aj začiatkom budúceho roka, niekedy v januári, možno vo februári.